Andrej Martin postupuje do finále kvalifikácie Challengera Bratislava Open 2024. Nastúpil si vlastne na súťažný zápas po 2 rokoch. Aký bol ten príchod vôbec na kurt najprv v úvode pre teba? Tak ja som sa na to strašne dlho pripravoval, čiže myslím si, že zvládol som to celkom dobre. Bolo to veľmi emotívne, ale tak tie emócie som nemohol nejakým spôsobom pustiť von. Snažil som sa udržať koncentrovaný, bolo tu veľmi veľa ľudí, ktorí ma prišli podporiť, mojich známych, ktorí držali so mnou, čiže aj o to viac to bolo emotívne a som spokojný veľmi s tým úvedom, bolo to nervózne aj z obidvoch strán, tenis nebol akože úplne najlepší, ale myslím si, že som to, hlavne ten začiatok zvládol. Potom cez ten priebeh toho zápasu to bolo trošku hore-dole, a čo je úplne pochopiteľné vzhľadom na to, že mám nulovú zápasovú prax, ale ten záver sa ukázalo, že mám veľmi dobre natrénované a mohol som sa oprieť vlastne o ten tréning, čo som natrénoval, a takisto o skvelých ľudí, čo ma prišli podporiť, za čo som veľmi vďačný. Zohralo nejakú takú dôležitú úlohu aj tie tvoje skúsenosti, lebo predsa len máš niečo odohraté na okruhu a toto bol mladší chalan, Rakúšan Kop. Tak určite, samozrejme, že to spraví veľa, najmä v takejto neštandardnej situácii, keď som 2 roky nehral, takže snažil som sa všetky tie skúsenosti dať dokopy a pripraviť sa čo najlepšie, čo hovorím, čo sa ukázalo, že ako kľúčové, ani vlastne s vami, akože naozaj som úplne tak tajne dúfal, že by sa to mohlo podariť a mohol by som svoje prvé body uhrať hneď tu na domácej pôde a ono sa to podarilo, takže nemôžem byť teraz šťastnejší. Kto všetko ťa prišiel podporiť na dnešný zápas? Úplne všetci. Naozaj prišli takmer všetci, čo poznám a čo viem, že sú mi blízki, za čo som obrovsky vďačný, že som mohol tento moment pre mňa veľmi dôležitý v živote zažiť spolu s nimi a prežiť s nimi. Takže naozaj to bol špeciálny moment. Možno, že jeden z najdôležitejších zápasov v mojej kariére. Ono to znie možno trošku nadnesenie, ale veľa to pre mňa znamenalo, takže som veľmi rád, že som to mohol zažiť s nimi a aj oni nesú podiel toho víťazstva dnes. Cítil si tu ich podporu aj za toho stavu 1-1 vlastne, keď sa vrátil vlastne Kop do zápasu a bolo to teda na vážkach, aj keď si sa uchytil v tom 3. sete a vlastne si viedol veľmi skoro 4-0. Tak určite, ja som to cítil počas celého zápasu, sa snažil som sa na seba nedať vedieť, lebo hovorím, fakt som sa chcel sústrediť sám na seba, na to, aby som robil správne veci. A preto som sa chcel trošku zatvoriť do seba a nedávať najavo na sebe nič, a čo sa mi nakoniec aj darilo, a musím povedať, že úplne najviac, čo som cítil podporu, bolo úplne na konci, vtedy som bol najviac nervózny, posledný game to na mňa celé doľahlo a naozaj bolo veľmi ťažké odservovať a dokončiť to, takže som veľmi vďačný, že to mám za sebou a hovorím, je neuveriteľné, že hneď tento prvý zápas je víťazný. Vôbec by som to nebol čakal, predpokladal, takže je to obrovská. Pre mňa bol cieľ odohrať solidný zápas a vrátiť sa proste na okruh, a to, že to víťazstvo je naozaj pre mňa veľký bonus. Zajtra ťa čaká finále kvalifikácie proti Čechovi Martinovi Krumlichovi. Poznáš tohto hráča? Nepoznám, ani som si nepozeral, priznám sa, som si nepozeral vôbec, že s kým som prípadne mohli zhrať, čiže určite si supera trošku naštudujem, viem, že je to mladý, talentovaný chalan. Ale hovorím, určite si dám trošku prípravu, oddychnem si, užijem si toto víťazstvo a večer sa pripravím na ďalší zápas.